Geosem M8. Volám sa Peter Kováč a som majiteľom agentúry Geosem M8 GradeMate, ktorá poskytuje služby českým a slovenským študentom priamo zo študentskej centrály v Sydney. Ja som prišiel do Austrálie poprvýkrát ako študent v roku 1994 a Austrália sa mi veľmi zapáčila, odtedy som sa rozhodol, že v Austrálii zostanem a do dnešného dňa poskytujem služby našim krajanom. Do Austrálie môžeš ísť študovať, či si nezamestnaný, živnostník alebo študent. Náklady spojené so štúdiom a životom v Austrálii si môžeš navrátiť prácou, ktorá je povolená k študentskému vízu. Vízum do Austrálie je jednoduché získať. V dneskajšej dobe naša agentúra zariaduje študentom víza na viac ako 2,5 roka v mnoho prípadoch. GradeMate agentúra je registrovanou agentúrou na austrálskej ambasáde vo Viedni pre zabezpečenie študentskou pracovných víz a naša expertíza a skúsenosti sú dlhšie v tomto smere viac ako 12 rokov. Takisto naše študentské centrum Sydney poskytuje komplexné služby, zabezpečujeme našim študentom ponuku práce a job service, ktorý v sebe obsahuje používanie telefónu pre lokálne hovory, používanie faxu pre lokálne faxovanie a tlačenie životopisov, všetko smerujeme k tomu, aby si naši študenti život v Austrálii uľahčili a mohli spokojne študovať a pre tých, ktorí si potrebujú náklady vrátiť, aby tak mohli vykonať. Medzi ďalšie služby, ktoré poskytujeme pre našich študentov, patrí používanie multimediálnych počítačov, ktoré sú k dispozícii v našom študentskom centre pondelok až piatok v pracovných hodinách. Takisto poskytujeme zľavy na krátkodobé kurzy, ktoré vám pomôžu pri získavaní práce. A takisto poskytujeme cestovné zájazdy po Austrálii a Novom Zélande, všetko so zľavami pre našich GradeMate študentov. Na stránke Geosem nájdeš mnoho zaujímavých zdrojov, ako napríklad online inzerciu pre hľadanie si ubytovania, práce, spoznávanie ľudí, takisto online magazín, ktorý pre študentov v Sydney tlačíme už viac ako 5 rokov a fotky z akcií, party, ktoré organizujeme tiež približne už 4 roky. Takisto na našej stránke nájdete zaujímavé informácie, čo týkajú vybavovania pobytu, nákladov a v neposlednom rade novú inovačnú technológiu, ktorú sme zaviedli, aktívne videá zo škôl, že môžete si pozrieť, ako to u vás na škole, ktorú si vyberiete, bude vyzerať. Našim cieľom je poskytovať kvalitné služby všetkým našim klientom a preto, pokiaľ chce zažiť dobrodružstvo, naučiť sa anglicky a popri tom si ešte aj privyrobiť, určite prídi do Sydney a roztoč život naplno.